Dobrý deň, moje meno je Fotomik 1 a ja vám dneska ukážem, že ako si stiahnete Minecraft. Dobre. To si dám preč. To robiť. Vy si reálne stiahnete iba Minecraft. Máte tu toto asi niekedy. Máte tu proste toto, stlačíte play a potom strafíte toto, potom stlačíte toto hore, potom si môžete dať buď to kreatív, alebo normál, alebo hard, no ale toto je najľahšie, toto je easy, to je normálne, toto je ťažké, toto je survival a toto je kreatív. A tuto, keď dáte túto 5, keď máte slovenský Minecraft, tak môžete si dať toto a dať si hoci čo chcete z tohoto. Ale toto tu asi nebudete mať, ale možno, že áno, ale dáte si kľudne hociakú vesnicu. Ja si dám napríklad túto, táto sa mi páči. Dáte toto, potom sa vám toto načíta a máte hotovo. No a máte to. Toto si potom môžete obzrieť okolie. Včkom idete opredu. V ide dopredu. Keď to stlačíte dvakrát, tak idete šprintom. Keď stlačíte toto, tak idete do boku, doprava. Keď stlačíte S, tak idete dozadu a keď stlačíte A, tak idete doľava. A keď stlačíte toto, tak vyhodíte vec. A keď stlačíte dvakrát toto a máte kreatív, tak môžete lietať a keď to zase dvakrát, tak idete dole. Tak padáte. A to keď idem teraz sa kúknúť, že kde je vesnica. Keď som si givol vesnicu. A tak môžete ísť sem. A keď stlačíte E, tak keď ľavým, no teda pravým na myši tlačítkom, tak urobíte toto a potom môžete dať iba krížik alebo toto dáte, keď stlačíte ľavé, tak ho hitnete, tak ho buchnete a posledná vec, že dajte like a odber so zvonečkom.